Študenti súkromného konzervatória na Zádielskej 12 v Košiciach predviedli 22. mája svoje skvelé tanečné schopnosti na záverečnom predstavení Follow Us 2. Je v podstate ukážkou naozaj všetkej aktivity a všetkej tej driny, ktorú dávame od septembra, a je to taká oslava tanca, oslava tej náročnosti na tanečníka. Na pódiu vystúpili žiaci všetkých ročníkov, ktorí predviedli sólové aj skupinové variácie. Sme veľmi radi, že naša žiačka, Deniska Gerbocová, žiačka 6. ročníka, dostala príležitosť tancovať v Podukelskom ľudovom umeleckom súbore v Prešove a práve s krátkou ukážkou z nádherného predstavenia Nesmrteľný tanečník sa Deniska bude prezentovať aj so spolutanečníkom Petrom Dvorským. Na predstavení účinkovali aj pozvaní hostia, medzi ktorými boli študenti súkromnej základnej umeleckej školy Viva či úspešní absolventi konzervatória. Som veľmi rada, že na jednom javisku si s nami zastancujú aj naši bývalí študenti, ktorí po ukončení našej školy si našli uplatnenie v profesionálnych tanečných divadlách v Maďarsku, v Prahe, a obidvaja sa dnes odprezentujú Adam Bobák a Duška Heráková v spoločnej choreografii. Konzervatórium dbá na to, aby boli výkony študentov na perfektnej úrovni. Aj napriek náročnosti štúdia sú tanečníci s voľbou školy spokojní. Dala mi strašne veľa, pre mňa otvorila ten profesionálny tanečný svet a nemohla by som seba predstaviť byť takou tanečničkou bez tejto školy. Bolo to všetko veľmi obohacujúce, dostala som možnosť vycestovať aj do zahraničia vďaka tejto škole a tam sa rozvíjať. Keďže sa tancu chcem venovať ešte v budúcnosti, tak mi to veľmi pomáha do budúceho povolania. Tanečné výkony boli odmenené potleskom, ktorý sprevádzal účinkujúcich počas celého predstavenia. To je niečo neskutočné, čo robí táto škola, a som veľmi rád, že som dal práve moju dcéru na túto školu a dokazuje tu neskutočné výkony, a vďaka naozaj úžasnému kolektívu a perfektným podmienkam. Ja som veľmi spokojný s tým, čo sa tu deje. Som veľmi spokojná, ja som tu niekedy študovala určitý čas a veľmi sa mi to páči. Tá scénika jednoducho strašne prejde do tej duše človeku. Ako myslím si, že vedia tí tanečníci vyjadriť tie myšlienky tým tancom a idem tu neuveriteľne dobre a som veľmi spokojná. Bolo to krásne, myslím, že študenti sa snažili a je to úžasné. A keďže tam máme aj dceru, tak je to o to krajšie a držíme všetkým palce. Klaudia Poprocká, Telke.